Čaute motorajďáci, pozdravujem vás, máme nádherné jesenné počasie ako stvorené na jazdu na motorke. No v dnešnom videu vám predstavím a poviem aj nejaké skúsenosti s jedným zariadením, ktoré som si namontoval na svojho 30-ročného Transalpa, ktoré sme dostali nedávno na test. Je to zariadenie od značky Chigi AIO6 Max a je to vlastne tento externý displej, ktorý je určený na namontovanie na motorku a môžete si na ňom zrkadliť mobil. Za vznikom takéhoto zariadenia je samozrejme dvojica motorkárov, ktorí vlastne boli frustrovaní tým, že na trh chýbal takýto produkt. Chýbal produkt, ktorý by v jednom zariadení sklbil viacero funkcií, teda samozrejme externý displej. Vieme, že pokiaľ ľudia využívali mobil priamo v držiakoch na navigáciu, častokrát to pre ten mobil nedopadlo dobre. Buď ten mobil sa tam vytriasla a poškodila optika fotoaparátu, alebo tie mobily nie všetky sú odolné voči vode. Takisto tie dotyky v daždi nefungovali a aj ovládanie v rukaviciach bolo problematické. Takže toto vlastne veľmi dobre rieši externý displej, plus títo chlapíci chceli riešiť aj nahrávanie pomocou kamier a postupne do tohto zariadenia popridávali ďalšie a ďalšie funkcie. Takže toto je Chigi AIO6 Max. Montáž do motorky v mojom prípade bola len provizorná, pretože zariadenie som mal zapožičané. Môžem povedať, že je celkom jednoduchá. Kablovačka je vopred pripravená, v podstate je to podobné ako namontovať nejakú navigáciu. Stačilo potiahnuť káble k baterke, pripojiť samozrejme trvalý plus a minus priamo na batériu a naviac je tam jeden plus, ktorý potrebujete nájsť a pripojiť v tej elektrike na miesto, kde sa dostane vlastne prúd vtedy, keď otočíte kľúčikom. To je kvôli tomu, aby to zariadenie naštartovalo vtedy, keď motorku zapnete a samozrejme sa potom aj vyplo a nemalo žiadnu spotrebu počas toho, ako je motorka zaparkovaná. Navyše som k tomuto dostal ešte aj dve kamery. Tie som umiestnil dopredu a dozadu. Celá montáž mi zabrala menej ako hodinu a myslím, že to zvládne kľudne každý aj sám. Ak nie, tak si to dá vlastne namontovať do nejakej firmy. Čo sa týka uchytenia, ja som umiestnil a namontoval tento displej priamo na hrazdičku tu na riaditka, ale samozrejme, ak by som to inštaloval do svojej motorky natrvalo, tak by som siahol do širokej ponuky držiakov, ktoré táto firma ponúka. Ponúka vlastne držiaky či už na spätné zrkadlá, na riadidlá, na hrazdičky, nejaké tu nahore určené na montáž príslušenstva a podobne, aj na predstavec a tak ďalej, takže sa to dá potom prispôsobiť na rôznu motorku. No a tie držiaky sú takisto rôzne v tom zmysle, že môžete si dať držiak, ktorý je úplne napevno, majú aj tzv. Držiak, ktorý je proti krádeži, alebo sú potom aj quick release systémy, čiže systémy, kde rýchlo viete zariadenie odpojiť a zobrať ho so sebou, pokiaľ motorku niekde zaparkujete. A naviac je tam ešte aj systém, ktorý je kompatibilný s kolískou BMW, takže potom to zariadenie priamo pasuje do tej navigačnej kolísky, ktorú majú motocykle BMW a v tom prípade naviac vám potom v prípade BMW funguje aj ten otočný rotačný ovládač. Takže čo sa týka možnosti montáže, na toto firma veľmi dobre myslela a je tam širokánska ponuka. No a teraz si už môžeme povedať jednotlivé funkcie tohto zariadenia. Ja začnem samozrejme tým najdôležitejším a to je zrkadlenie mobilu. Hovoril som, tie dôvody na to sú samozrejme tie, že všetci máme svoj mobil, ten mobil je pomerne drahá záležitosť, mnohí investujú do mobilu aj tisícky eur. No a nie každý mobil je stavaný na to, aby bol namontovaný na riaditkách. Sú tam tie problémy s vibráciami, ktoré môžu mobil poškodiť, takisto odolnosť voči vode a takisto je problematické v prípade dažďa ten mobil ovládať a takisto ho ovládať teda v rukaviciach. Toto rieši zrkadlenie mobilu. To funguje cez Android Auto alebo Apple CarPlay. To je bežná technológia, ktorá je už dneska pomerne rozšírená v autách. Žiaľ, čo sa týka motorkových výrobcov, tak takmer žiadny to neponúka. V podstate iba jeden. Navyše, toto zrkadlenie mobilu prebieha úplne bezdrôtovo a cez Wi-Fi, takže vy nepotrebujete absolútne žiadnym spôsobom prepájať váš mobil s týmto displejom. Velikánska výhoda je v tom, že môžete využiť svoju navigáciu, akú máte obľúbenú, či už Google mapy, či už Waze,
Mapy.cz a kopu ďalších mapových aplikácií, onlineových, offlineových a viete si to prispôsobiť tak, ako ste to poznali, keď ste používali mobil. Navyše sú tam ďalšie funkcionality, samozrejme s tým spojené. Telefonovanie, pripojenie Bluetooth headsetu je samozrejmosťou, prijímanie správ a ďalšie funkcie, ktoré vám samotná technológia Android Auto ponúka. Samozrejme počúvanie hudby, počúvanie podcastov, Spotify, všetky možné aplikácie, ktoré vás len napadnú a ktoré takto fungujú. Čo sa týka Android Auto a Apple CarPlay, tak výhoda je aj v tom, že tie aplikácie sú upravené na to, že ich teda používate v aute a za jazdy, takže majú také zjednodušené to rozhranie, ktorým s nimi komunikujete. No a samozrejmosťou je výhoda, že tú trasu si môžete dopredu, kým sedíte na kávičke, pripraviť v mobile a keď prídete k motorke, tak sa vám to všetko spustí. Toto je vlastne základná a podľa mňa úplne najdôležitejšia funkcia tohto zariadenia. Keď prejdeme ďalej, tak som spomínal, že tu mám dve kamery. To slúži samozrejme ako záznamník. Celá jazda sa vám nahráva. Je tam samozrejme rotácia tých záberov, takže potom tie najstaršie dvojminútové zábery sa postupne mažú a nahrázajú tými novými. Kamery sú kvalitné Full HDčkové dve, vpredu, vzadu a pomocou dedikovaného tlačítka si viete zobrazovať ten pohľad z tých kamier aj tu na displeji. Ďalšou pridanou funkcionalitou týchto kamier je sledovanie mŕtvého uhla. Zadná kamera vlastne sleduje premávku za vami a tento systém si viete aktivovať. Funguje to tak, že tá kamera rozlišuje približujúce sa autá, či už v priamom smere, alebo napravo, alebo naľavo od vás, od vašeho jazdného pruhu. A v prípade, že to auto je naozaj blízko, alebo vás ide predchádzať a nachádza sa povedzme v mŕtvom uhle, ktorý by ste v späťákoch nevideli, tak dostanete varovanie. To varovanie prebieha takým červeným pásom buď na kraji displeja alebo na spodku, podľa toho, odkiaľ to nebezpečenstvo prichádza. Samozrejme je tam varovanie zvukovým signálom priamo do vašej prilby a navyše sa dá zapnúť aj funkcia, že keď sa spustí to varovanie, tak vám zobrazí pohľad z danej kamery. Ďalšou vecičkou, ktorú môžete pridať k tomuto zariadeniu sú aj senzory tlaku pneumatík, samozrejme užitočná vec. Dajú sa nastaviť tlaky, pri ktorých chcete dostávať varovania. Tie senzory môžu byť buď úplne jednoduché čiapočky, ktoré namiesto existujúcich čiapočiek našrubujete a máte to hneď fungujúce bezdrôtovo, alebo Čigi teda ponúka aj interné senzory, ktoré sa dávajú dnu do pneumatík. Čo sa týka samotného zariadenia, tak je to 6-palcový, veľmi dobrý, veľmi kvalitný displej s vysokým rozlíšením a perfektnou svietivosťou. Má to samozrejme automatický systém nastavenia jasu, ale musím povedať, že aj v takomto priamom a silnom slnku, ako je dnes, bez problémov na ten displej vidíte. Má takú základnú obrazovku, takú ako keby prístrojovku, s ktorou môžete jazdiť. Potom má samozrejme ten vstup do toho Android Auto Apple CarPlay, ale to viete prepnúť aj na takúto druhú prístrojovku, kde máte naviac náklonové senzory, vidíte nadmorskú výšku, tie tlaky v pneumatík, azimut, ktorým idete a vidíte parametre daného tripu. Je tam ešte tretia obrazovka, kde máte taký rýchlomer aj vo forme takého stĺpcového grafu, takže viacero možností prístrojoviek. Potom je tu tlačítko dedikované na prepínanie tých kamerových pohľadov. No a štvrté tlačítko slúži na rýchle zhasnutie displeja. Samozrejmosťou je, že je to vodeodolné, vibráciám odolné a čo sa týka displeju, ten je dotykový, ale je dotykový vlastne takým tým tlakovým spôsobom, ako to bolo v minulosti, alebo aj ako to majú navigácie určené pre motorkárov, takže sa to dá ovládať v rukaviciach a dá sa to teda ovládať aj za dažďa, ani tie dažďové kvapky tomu nevadia. Nevýhodou je, že toto tlakové ovládanie neumožňuje niečo, na čo sme zvyknutí, a to je to ovládanie dvomi prstami, takže nejaké zoomovanie a takéto tie gestá, ktoré sú už multitouch, tie technických príčin vlastne na takomto displeji fungovať nemôžu. Čo sa týka modelov značky BMW, buď spomínaný držiak, alebo je tu aj zariadenie, ktoré sa pripojí do zbernice CAN danej motorky a potom stadiaľ vyťahuje ďalšie údaje a takisto to slúži na to ovládanie napríklad tým rollerom. Čo sa týka novších motoriek, ktoré už majú OBD konektor, tak Čigi má v ponuke aj OBD čítačku, tá je bezdrôtová, dá sa pripojiť do toho OBD portu a takisto potom tá prístrojovka vie potom vlastne vyčítať ďalšie údaje prevádzkové
ktoré sa z OBD konektora dajú vyčítať o teplote motora, chladiacej kvapaliny, rýchlosti motorky a tak ďalej a tak ďalej. A tieto informácie vám vie potom zobraziť. Na čo takisto mysleli sú aj ďalšie držiaky, takže pokiaľ chcete, môžete si kúpiť druhý držiak a potom ten quick release systém a prehadzovať si toto zariadenie napríklad medzi dvomi motorkami. Toto konkrétne zariadenie je teda IO 6 Max. V ponuke je dokonca verzia IO 6 LTE. LTE znamená, že to má konektivitu, že je vnútri naviac ešte aj SIM karta a to zariadenie je pripojené vlastne do mobilnej siete. To má viacero výhod. Viete si cez mobil na diaľku pozerať pohľady z kamier, viete si tam nastaviť stráženie tej motorky, viete si nastaviť nejaký ten geofence, keďže to má vlastne aj GPS-ko. Takže ak by sa s motorkou hýbalo, ak by motorka odišla z tej zóny, ktorú nastavíte, tak vám príde vlastne alarm a podobné ďalšie funkcie. Tak a poďme na reálne skúsenosti z používania tohto displeja. Pre mňa prvá vec, najdôležitejšia je vlastne to zrkadlenie toho mobilu. Tu veľmi dobre hodnotím kvalitu prevedenia, vysoké rozlíšenie toho displeju, jeho vysokú svietivosť a to, že naozaj táto vec funguje úplne, ale úplne perfektne za každých svetelných podmienok. Toto ma veľmi potešilo, je to veľmi dôležité, keď už niečo takéto využívate, aby ste na to dobre videli. To zariadenie je kvalitne prepracované, je vodotesné. Musím povedať, že aj dizajnovo vyzerá veľmi pekne a myslím si, že sa dá veľmi pekne zakomponovať do rôznych motoriek takým spôsobom, že to bude aj vynikajúco vyzerať. Toto bolo pre mňa najdôležitejšia časť toho testovania. Testoval som viacero aplikácií, nakoniec Android Auto používam. Čo sa týka Apple CarPlay, to som netestoval, pretože nemám mobil od Apple, ale predpokladám, že tam funguje rovnako. Tá prvotná synchronizácia veľmi jednoduchá, intuitívna a potom sa to automaticky bezdrôtovo vždycky po zapnutí do približne 10-15 sekúnd spojí a obnoví posledný stav. Spustí vám to navigáciu, spustí vám to hudbu, spustí vám to Spotify, spustí vám to vaše podcasty, to, čo ste posledne počúvali. Takže to funguje veľmi spoľahlivo. Nikdy sa nestalo, že by mi toto spojenie nefungovalo alebo niečo podobné. Čo sa týka kamier, to je vec, ktorú ja by som pravdepodobne, nikdy som nemal potrebu dávať si kamery na motorku, ale vyskúšal som to. Funguje to fajn, tie kamery sú kvalitné, ten obraz z nich je dobrý. Ja vám ten obraz samozrejme nalinkujem, ako to vyzerá. Vedel som si niektoré tie pekné obrázky, keď som išiel cez pekné cesty, cez tú funkciu zamknutia uložiť. To zariadenie vám ich potom teda nevymaže. Takže takisto môžete mať pekné onboardové zábery spredu aj zozadu z motorky. Keď cestujete veľa, môže to riešiť niečo také, že nepotrebujete teda akčnú kameru. Čo sa týka funkcie detekcie mŕtvého uhla, takisto musím povedať, že to fungovalo spoľahlivo, nemal som žiadne falošné hlásenia. Čo sa týka jazdy v meste, vyslovene som to lovil, nastavil som si to na najcitlivejšie aj od rýchlosti 20 km za hodinu. Tam v tom meste, ak prídete na viacprúdovú cestu, je to pomerne bežné, že tie varovania chodia. Je to veľmi pekne výrazne spravené. Ja som si tam zapol aj tú funkciu, že mi to zobrazí tú kameru, takže vám to v tej chvíli napríklad schová tú mapu a ukáže vám to záber z tej kamery a vidíte, ako vás to auto v tom mŕtvom uhle predbieha. Ak by som jazdil veľa v meste, tak si pravdepodobne tú funkciu toho prepnutia kamery vypnem. Úplne stačí ten výrazný červený pás, ktorý vám dáva najavo, kde máte byť opatrní, že sa za vami niečo deje. Na motorkách sa ale hlavne vozíme mimo a tam tie varovania som naozaj nemal a čo je samozrejme vychádza z toho, že jazdíme niekde po okreskách, po zákrutách a tam si myslím, že keby sa to stalo, tak naozaj máme v mŕtvom uhle nejaké auto, tak je fajn, že také varovanie príde. Napríklad aj na diaľnici by to mohlo byť veľmi užitočné a prispieť to teda k vašej bezpečnosti. Čo sa týka sledovania tlaku pneumatík, túto funkciu som nemal, takže som ju netestoval, ale predpokladám, že to funguje bezproblémovo. Ak by som to zhrnul, nejaké plusy a minusy, tak kvalita displeja, celkové spracovanie, jeho jas, automatika a ako funguje tá základná a najdôležitejšia funkcionalita, to Android Auto, to funguje všetko bez problémov a perfektne, to veľmi chválim. Páči sa mi aj tá modularita toho systému, že si každý vyskladá to, čo potrebuje, prispôsobí si to na svoju motorku, že to vie komunikovať aj s motorkami BMW na takej vyššej úrovni, rôzne držiaky, rôzne spôsoby montáže a aj teda prenositeľnosť a quick release držiak. Takže
táto veľká modularita tam je. Ak by som mal spomenúť nevýhody, tak ma napadá len ten displej. Treba si zvyknúť, a veľa sme zvyknutí z tých mobilov a z toho multitouch na tie rôzne gestá viacerými prstami, hlavne teda to zoomovanie, že toto tu nefunguje, takže niekedy sa pri tom pristihnete podvedome. No a takisto ten displej je jednoducho tlakový, takže treba niekedy trošku silnejšie. Triafanie tých najmenších ikón, s tým som mal niekedy problém, ale je to vec zvyku na to ovládanie. Väčšinu toho ovládania si urobíte predtým v mobile a využívate to potom už len na samotné zobrazovanie a takto funguje úplne najlepšie. No a druhá nevýhoda je určite cena tohto zariadenia. Táto 6 vo verzii Max stojí cca 530 €, čo nie je úplne najmenej. Treba ale zvážiť, koľko stojí váš telefón. Všetky tie ďalšie doplnky potom treba ešte dokúpiť, takže sa môže to celkovo cenovo vyhupnúť aj vyššie. Toľko teda odo mňa do tohto videjka. Ja ďakujem samozrejme importérovi týchto produktov, že nám to zapožičali a vďaka tomu sme si to mohli vyskúšať. A vďaka tomu aj vy viete o tom, že takýto nejaký nový produkt je. Ak vás to zaujalo, tak sa určite pozrite na web Čigi. Vidíme sa na cestách, necestách. Pozdravujem vás Avia. Čaute. Táto funkcia fungovala. Natáčam videjko. Ale musím mať mobil, lebo to inak